Ahojte, v dnešnej videorecenzii si priblížime limitovanú edíciu florbálky Excel RE7. Pre tých, ktorí náhodou nevedia, označenie RE sú iniciály švédskeho reprezentanta Rasmusa Enströma. Florbálku ponúkame v dvoch prevedeniach, v tvrdosti 29 mm s dĺžkou 98 cm a v tvrdosti 26 mm s dĺžkou 101 cm. Florbálka je veľmi ľahká a výborne vyvážená. Pri tvrdosti 29 mm je jej váha len 202 g. Jedná sa o jednu z najľahších hokejovok z produktovej rady značky Excel. Pre svoju nízku hmotnosť je florbálka lepšou voľbou pre hráčov, ktorí preferujú streľbu ťahom pred streľbou príklepom. Hokejka je omotaná kvalitným motaným gripom, ktorý taktiež svojou hmotnosťou prispieva k celkovej nízkej hmotnosti florbálky. Hokejka je osadená veľmi obľúbenou čepelou Excel X-Blade, ktorá je v tvrdosti SB, čo znamená mäkká. Čepeľ je veľmi dobre vytvarovaná a výborne vedie loptičku. Čepelou Excel X-Blade dokážete razantne a veľmi presne vystreliť. Takže, ak ťa limitovaná edícia florbálky Excel RE7 zaujala, kúpiť si ju môžeš tu, alebo prídi do predajne na Štefanovičov 8 a spoločne si ju vyskúšame. Ahojte!